Pán nám prikázal odpustiť blížnym všetko, čo nám urobili. Lebo ak vy odpustíte ľuďom ich poklesky, aj váš nebeský Otec vám odpustí. Ale ak vy neodpustíte ľuďom, ani váš Otec neodpustí vaše hriechy. Z týchto slov vyplýva zreteľný uzáver, že skutočným znakom odpustenia našich hriechov je stav našho srdca. Keď cítime, že sme konečne a úplne odpustili bližnému všetky jeho hriechy voči nám. Tento stav je vytvorený a môže byť vytvorený iba Bohom samým. Je to Boží dar. Zatiaľ, čo zostávame nehodní tohto daru, skúmajme svoje svedomie pred každou modlitbou a ak v ňom nájdeme spomienku na zlo, vykoreňme ju už spomenutými liekmi, modlitbou za našich nepriateľov a ich žehnaním. Kedykoľvek si spomenieme na našho nepriateľa, nesmieme pripustiť žiadnu inú myšlienku, okrem modlitby a požehnania. Naplnenie tohto prikázania je pre nás veľmi ťažké, aj keď máme na pamäti nariadenie nášho pána, aj keď sa usilujeme o odpustenie, predsa akoby narážame na vnútornú hrádzu, ktorá nám znemožňuje úplné odpustenie. Keď však začneme používať lieky, ktoré nám ukázal svätý Ignác Briančaninov, môžeme dôjsť k poznaniu, čo spôsobuje túto ťažkosť pri odpúšťaní. Je ňou pýcha, ktorá je matkou všetkých vášní. Pýcha spôsobuje, že v našom srdci sa udomacní túžba po odplate, túžba po akomsi nastolení spravodlivosti, čo znemožňuje naše odpustenie. Spoznanie tejto vášne je dôležité pre úsilie o pokorenie srdca, aby duchovné lieky, ktoré spomína svätý Ignác, mohli zaúčinkovať. Musíme si uvedomiť, že tento proces je bolestivý a namáhavý. Nie však inej cesty, pretože odpustenie iným Pán dáva za podmienku k odpusteniu našich previnení.